Poprvé jsem jel na zápas parní lokomotivou, samozřejmě splnili jsme roli favorita a nemá smysl nic víc tomu říkat. Prostě byl jsem hrozně rád, že přišli lidi a skvělá atmosféra. Přesně to, co myslím, ten zápas měl splnit, tak splnil. Vypýtal si možno tými 4 gólmi Ridvan Sanusi viac priestoru v tých ligových zápasoch? Obrovskou chuť, vidím to i na tréninku. Ona, Mark, pro nás budou strašně důležitý hráči a co je u nich nejcennější, tak jsou týmoví hráči. Hrajou pro tým, tvrdě pracují a proto mají velký předpoklad k tomu, aby byli dobří hráči. Tak nestává se to často za život, takýto zápas. Já jsem někdy do 14 rokov hrával za Podbrezovu, potom přišlo zranenie, už som nemal tu možnosť sa presadiť ďalej, tak... Ale bolo super si zachytať, akože... Dlho som teraz mal zranenia poslednú dobu, tak... Nemal som to ako šancu byť medzi žeďami, ale... Dneska sa mi to naskytlo... Škoda zranenia brankára, ale tak dostal som aspoň prednosť, no. Akože je to super, no, keď to vidím v telke, tie zápasy, vidím tie hviezdy proti mne, čo idú, čo hrajú... Fakt parádne, keď ich sledujem, tieto zápasy, tak... Super to je, no, zachytať proti takým hráčom. Keď sa to válí na mňa, tak. Buď budem hviezda, alebo pustím, čo už. Užil som si ten zápas, som bol veľmi rád, že som sa mohol vrátiť na túto krásnu pôdu Balocku, na tento krásny vzduch naspäť a užil som si to veľmi. Gula, počuli sme, že aj ty tu máš nejaké korene. Jasné, tak dedo pochádza z Balogu, tak Kovačík priezvisko hovorí za všetko, takže ja som tiež rád sa vrátim do tohto prostredia a zápas som si užil a som rád, že sme to zvládli. Ako ste si užili celý tento deň, ten netradičný výlet tou párnou lokomotívou, túto fantastickú atmosféru, ktorá tu bola, aké to bolo? Bolo to určite iné, ako keď chodíte ligové zápasy? Tak myslím si, že už asi nikdy v živote takéto niečo nezažijeme. Veľmi sme si to užili, ja som to síce poznal z môjho detstva, ale tešil som sa na reakcie druhých chalanov, ktorí toto nemali možnosť zažiť alebo aj vidieť. Napríklad pre chalanov, ktorí sú zahraničia, tak toto myslím si, že prvýkrát niečo takéto zažili. A o to som šťastnejší, že sa to mohlo takto zrealizovať a všetko, ako to dopadlo. Určite treba poďakovať fanúšikom nielen našim, ale aj tým ostatným, ktorí prišli pozbudiť Tatran a naozaj vytvorili výbornú atmosféru. Jasné, nečakal som, že príde až toľko tu ľudí, fakt klobúk dolu. Našli si čas prísť sa pozrieť na nás, aj na domácich a som za to rád, že nás prišli pozbudiť a dúfam, že budú takto chodiť aj na naše domáce zápasy v Podbrezovej. Veríme, že sme si ich týmto výsledkom získali. Hlavne priaznivcov z okolia. Thank you.